Vítam vás dnes pri prvom a poslednom dieli Ako opraviť kotol Proxima Moratop PK20KK. Tak, mali sme tu jeden problém so senzorom tlaku užitkovej vody a zistili sme, že súdruzi z Česka asi udelali chybu. Senzor upevňuje táto spona, ktorej už jedna polovica chýba, lebo zhrdzavela. A keďže zhrdzavela, tak povolila a vystrelil celý tlakový senzor. To sme mohli vyriešiť kúpou nového dielu, avšak tento diel sa už nevyrába. Ani vám ho nikto nedodá, ani žiadny servisák ho už nemá. Takže museli sme pristúpiť na núdzovú opravu, ktorá spočívala v upevnení senzora pomocou drôtu. To možno vôbec neuvidíme, áno, mám drbnutý mobil. No ale počkajte. Senzor sme dodatočne zabezpečili americkou páskou. Takto sme mohli upraviť závadu na našom kotli. Kotol už má svoje roky, skoro vôbec nefunguje, nereje, ale ešte potiahne ďalších 20 rokov po tejto úprave. Ďakujem za pozornosť.